Teória obmedzení má len 5 krokov. Má veľký problém táto teória obmedzení, lebo je veľmi jednoduchá. Nehovorím, že je jednoduché ju zaviesť, ale je jednoduchá. Takže prvý krok je nájdi to obmedzenie. Druhý, využij ho. Tretí, nech sa ostatní prispôsobia. Štvrtom je zvýši jeho kapacitu a v piatom začni od začiatku. Spôsobov, ako nájsť úzke miesto vo vašej firme je viacero. Najrýchlejší spôsob je, častokrát najpresnejší, je hromadí sa vám pred tým úzkým miestom materiál. Kopí sa to tam, zbiera sa to tam sa vám to akumuluje. Ak je to nejaká administratíva, tak je pred ňou kopec papierov. Ak je to stroj, tak tam je pred ňou kopec materiálu. Ak budem hľadať úzke miesto v vašej firme, tak pôjdem sa pozerať a budem sa pozerať, ako vám to tečie. A s veľkou pravdepodobnosťou pri skutočnom úzkom mieste budete mať nakúpenú robotu. Druhý krok je maximálne využiť úzke miesto. Takže v druhom kroku sme zamedzili plytvaniu, rýchlili sme tento stroj, zlepšili sme plánovanie a skracujeme prestoje na výmenu materiálov, výmenu nástrojov náradia. Robíme všetko preto, aby sme v tomto úzkom mieste urobili za čo najkratšiu dobu, čo najviac. Ale iba na tomto mieste, žiadnom inom. No, poďme k bodu 3. To je, že sa majú ostatní prispôsobiť. Viete, to je tak negatívne znie, že všetci sa majú prispôsobiť úzkému miestu. Znie to negatívne, ale opak je pravdou. Pravdou je to, že ostatní sa majú prispôsobiť, to znamená z času na čas robiť menej. Môžu si oddychnúť. Nemusia robiť naplno. Pretože neúzke miesta majú pracovať v prospech obmedzenia zdroja. Nie ísť naplno. To zlepšenie sa robí s tým, čo tá firma má dnes. S tými strojmi, ktoré má, s tými ľuďmi, ktoré má. Nič navyše. Až keď sa urobí krok 1, krok 2, krok 3, dokonca krok 2 a 3 sa môžu medzi sebou viackrát opakovať, až potom sa prichádza k kroku 4, keď sa vyčerpajú možnosti a 4 sa investuje. Ale za prvé, už presne sa vie, kde sa má investovať. V drvivej väčšine to je do úzkeho miesta. Investuje sa veľmi presne a častokrát tá suma je ďaleko menšia, ako si majiteľ na začiatku myslel. A v jednej chvíli vám to zlepšovanie prestane fungovať, lebo teória obmedzenia je systém neustáleho zlepšovania a v jednej chvíli to prestane fungovať a to vtedy, keď prelomíte úzke miesto. Keď ho prelomíte, tak sa presťahuje na iný bod. Takže ho musíte znova nájsť a ísť od začiatku.